Je to žena? Je to žena. Fantastické. A máme to šťastie vydávať ju na televíznych obrazovkách. Áno. Tak mohla by to byť speváčka? Ale nie je to speváčka. No tak podľa mňa by to mohla byť moderátorka. Poďalej je to moderátorka. Má táto dáma, ktorá tu dneska je, vlastnú reláciu? Má, áno. Môže to byť ten dámsky klub? Aj to je dámsky klub. Aha. Inkognito. Dnes o 20:35 na Jojke.